Takže aj dnes večer pokračujeme v rozmýšľaní nad knihou Zjavenia, presnejšie s týmito listami, ktoré sú tu zapísané. A dnes sme znovu v liste, ktorý bol poslaný do cirkvi v Laodicei. Takže si aj tieto slova, teraz prečítame tento list, ako nám je zaznamenaný v 3. kapitole od 14. po 22. verš. A tu nám slovo takto vraví. Anielovi cirkvi v Laodicei napíš. Toto hovorí Amen, verný a pravdivý svedok, počiatok Božieho stvorenia. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Kiež by si bol studený alebo horúci, takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, vypľujem ťa zo svojich úst. Veď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem. A nevieš, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. Radím ti, aby si si odo mňa kúpil zlato prepálené ohňom a tak zbohatol. I biele rúcho a tak sa zaodel a nebolo vidieť hanbu tvojej nahoty. A másť na pomazanie očí, aby si videl. Ja všetkých, ktorých milujem, karhám a prísne vychovávam. Buď teda horlivý a kajaj sa. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu a budem jesť s ním a on so mnou. Toho, kto zvíťazí, posadím so mnou na svoj trón tak, ako som ja zvíťazil a zasadol som so svojim otcom na jeho trón. Kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí cirkvám. Toľko prečítané zo slova. My sme si o tomto meste dosť už povedali. Aj videli sme mnohé obrázky, z toho vlastne mesta dnes už zostali len zrúcaniny a len ostávajú nejaké obrazy po veľkej sláve, ktorá toto mesto malo. A toto je škoda, že na takýto spôsob sa, že len toto ostalo, ale aj v tomto liste už vidíme problém, na ktorý Pán Ježiš poukazuje, ktorý spôsobil vlastne, že oni prišli do tohto problému, do tohto bodu. Ten problém nebol v tom, že oni boli bohatí, ako to aj sme teraz pred chvíľou čítali, alebo že boli materiálne zabezpečení, ale ten problém, na ktorý Pán Ježiš ukazuje, alebo aby sme tak povedali, že nie je samotné bohatstvo problém, lebo toto je ukázaný ako ten veľký dôležitý problém, ktorý mali, nie je samotné bohatstvo problém, ktoré mali Laodicejčania, ale problém bolo to, že v tom svojom bohatstve oni si povedali, my nikoho nepotrebujeme. My Boha nepotrebujeme, my nikoho nepotrebujeme. Všetko mám, všetko som zabezpečil, všetko som ja sám si zadovážil, všetko som ja urobil. Nepotrebujem nikoho. A Pán prichádza a vlastne karhá aj cirkev v tomto meste, ktorá zdá sa zaujala taký rovnaký postoj ako mesto, v ktorom žili. Že si povedali, my nič nepotrebujeme, my sme bohatí. Ale Pán Ježiš im povedal, že aj ak ste bohatí vo materiálnom zmysle, ale v duchovnom ste biední, ste úbohí. Darmo vám aj bohaté, veľké budovy, darmo vám aj to, že máte veľké aj štádiony, že máte aj toľko trhov, alebo už čokoľvek tam všetko malo, to máme všetko darmo, ak len v tom si zakladáte. Ak to je pre vás to najdôležitejšie. Bohatstvo je niekde inde, v niečom inom. A na toto Pán Ježiš im chce upútať pozornosť. Pán Ježiš sa teda obracia tejto cirkvi, ako sme to už aj videli, a ako sme si však aj povedali o tomto zbore viacej, a predstavuje sa im ako Amen, verný a pravdivý svedok a počiatku Božieho stvorenia. O týchto slovách však sme minulýkrát sa zamýšľali, kde sme mohli vidieť Pána Ježiša, ktorý chce týmto ukázať, že jeho slovo je dôveryhodné, jeho slovo je spoľahlivé a tieto veci, ktoré im chce povedať, že to nie sú slová, ktorými by chcel im možno napakostiť, alebo ako by sme z nejakého inátu, že by im tieto veci hovoril, ale im chce poukázať, že toto sú pravdivé veci, ktorými ich chce varovať predtým, než je neskoro. Poukazuje, že moje slova sú pravdivé.
a ešte sa predstavuje ako počiatok Božieho stvorenia, inými slovami, vládca Božieho stvorenia. Boh je ten, ktorý, od ktorého všetko pochádza. Pán je ten, od ktorého všetko pochádza, od ktorého všetko máme. Ak máme nejaké bohatstvo, ak máme niečo, čo sme prijali, tak sme od Neho prijali. Nie je to naša zásluha, nie je to niečo, čo sme my sami si na nejaký spôsob zadvážili, zarobili, vyrobili, ale Pán je ten, ktorý nám to dal. A On sa im toto predstavuje, a teda pripomína im toto a snaží sa im ukázať, nezabudnite na toto. Že ja som ten, ktorý som aj nad vami, aj nad všetkým tým, čo máte, čo vlastníte. V pokračovaní tohto 14. verša, ktorý je aj prvý verš, by sme očakávali, že Pán bude pokračovať so slovami pochvaly, tak ako sme to videli aj v druhých zboroch. Medzi tým tá pochvala tomuto zboru chýba. Vôbec ani jedno slovo povzbudivé alebo také pozitívne Pán tejto cirkvi nevraví. Má, ale preto napomenutie, má karhanie, ktoré je, mohli by sme povedať, že najhoršie doteraz. Dokonca aj v Sárdách cirkev, za ktoré hovorí, že máš meno, že si živý a vlastne si mŕtvy. Dokonca aj pre nich mal slovo, tomže, ale predsa len medzi vami existujú niektorí, ktorí si nepoškvrnili svoje rúcho. Ešte predsa len niekto je medzi nimi, ktorí zachovali svoju čistotu, s ktorými môžem pracovať. Ale tuto zdá sa, že hovorí, nikto z vás nie je dobrý, nikto z vás nie je taký, aký si prajem, aby ste boli. A toto napomenutie, o ktorom budeme rozprávať dnes, znie, prečítam len tieto tri verše, ako sú napísané tu. Poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Tiež by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, vypľujem ťa zo svojich úst. Veď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem a nevieš, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. Veľmi tvrdé slova, ktoré Pán Ježiš im hovorí. Si vlažný, nie si užitočný, nad inými slovami, ale ešte k tomu si biedný, si úbohý, si chudobný, si slepý a nahý. Poďme radom, aby sme videli, čo je to, čo Pán im konkrétne chce povedať. Najprv k tomuto, že nie si ani horúci, ani studený. Pri každom z týchto listov sme mohli vidieť, že Pán začína týmito slovami. Poznám tvoje skutky. Aj znovu, aj Pán pozná, aj im to vyjadruje, poznám, čo sa nachádza v tebe. Poznám, čo robíš. Ale Pán nielenže vidí, čo my robíme, ale Pán ešte vidí aj, ktoré sú motívy za tým, čo robíme. A nepotrebuje nikoho, že by mu to povedal, on to sám môže vidieť, on to môže spozorovať. A ak si pamätáme, že v tom opise Pána Ježiša Krista vidíme, že on sa prechádza medzi siedmimi svietnikmi a tieto svietniky predstavujú jednotlivé cirkvi, jednotlivé zbory. Pán Ježiš sa prechádza medzi týmito svietnikmi a všíma si, čo sa deje v každom jednom zbore, v každej jednej cirkvi. On nepotrebuje niekoho, že by mu preniesol a teraz, že či mu dobre preniesie alebo nepreniesie dobre správu. On priamo na vlastné oči sa pozerá, vníma, kde sa nachádzajú tieto cirkvi, kde sa nachádzajú. A tým, že on je ten, ktorý to aj vidí, pozná, aké sú skutky, ktoré sú aj motívy týchto ľudí, on má aj právo vlastne vysloviť, vyjadriť slová súdu, ktoré aj v tomto prípade robí. My sa veľmi ľahko voči druhým ľuďom postavujeme, kto si ty, aby si mi súdil? Alebo prečo ma súdiš pre niečo? Ale Pánovi to nesmieme, nemôžeme povedať. Pán je ten, ktorý je sudca. Aj keď znovu príde na túto zem, tak príde ako ten, ktorý bude vládnuť, ktorý bude súdiť, ktorý prinesie spravodlivosť na túto zem. To znamená, že sa vysporiada s každým hriechom, s každou neprávosťou, s každou nespravodlivosťou. A preto už dnes potrebujeme my nespravodlivosť odstrániť zo svojho života. Preto už dnes
potrebujeme sa očistiť od každého hriechu, že keď Pán príde znovu na zem, že by nebolo, aj v tebe, Daniel, vidím veľa hriechu, odídi odo mňa, lebo ťa nepoznám. Nie si poslušný, nie si horlivý za mňa, odíď odo mňa. Ale kým je ešte čas, obráťme sa k Pánovi a dovoľme, že by On v nás spôsobil to, čo sa Jemu páči, aby sme neboli ako Laodicejčania, že Pán hovorí, že poznám vaše skutky, vidím, čo robíte a nič sa mi nepáči z toho, čo robíte. V druhých cirkvách on si všíma, čo robia a chváli ich pre tieto veci, ktoré oni robia. Nie všetko bolo dokonalé, ale uvedomuje si, alebo všíma si tieto slova, tieto veci, ktoré robili a poukazuje im, dobre to robíte, alebo chýba vám ešte niečo. A tuto on hovorí, že vidím, čo robíš, ale to nie je dobre, čo robíš. Keď hovorí tuto, že používa tieto slova studený alebo horúci, toto sú jedny z najznámejších slov však z týchto všetkých listov. Tento obraz toho, že nie si ani studený, ani horúci, kiež by si bol a takto, že si vlažný, tak ťa vyplujem zo svojich úst. To je jedno z najznámejších veršov, ktoré pravdepodobne, ak by sme tak mohli povedať, z týchto všetkých listov. A tento obraz vlastne sa týka toho, čo sme už hovorili, týka sa ich problému, ktorý oni mali v tomto meste. Totiž boli bohaté mesto a boli v niekoľkých oblastiach, ktorých vyčnievali. Na prvom mieste to bolo bankové mesto, znamená, že tam bolo veľa bank, bolo veľa peňazí v tomto meste a na toto boli veľmi hrdí. Druhá vec bola, že to bolo stredisko aj textilného priemyslu, by sme tak mohli povedať, lebo vyrábali takú veľmi vzácnu vlnu, ktorú predávali. Aj tretia oblasť bola zdravotníctvo, kde vyrábali akúsi masť, ktorú predávali na liečenie očí a uší. Ale pri všetkom tomto bohatstve mali jeden veľmi dôležitý problém, veľmi vážny problém, a to bolo, že nemali dostatok vody. Alebo teda nemali dobrú, kvalitnú vodu v meste, tak museli dovážať z okolitých miest. A to sme si tiež spomenuli, že v blízkosti boli dve mesta, Hierapolis aj Kolosy, v ktorých sa nachádzali pramene horúcej vody, to boli pramene v Hierapolise, a v Kolosách, alebo v blízkosti Kolos, sa nachádzali pramene studenej vody. A oni urobili taký vodovod, ktorou doprovádzali túto vodu do samého mesta. Lenže aký bol problém v tomto všetkom? Problém bol, že aj tá horúca voda, ktorá bola horúca, kým bola v blízkosti Hierapolisa, kým prešla tie kilometre a kým prišla do Laodicei, už viacej nebola horúca, ale bola vlažná. A tie studené vody, ktoré boli z okolia Kolos, ktoré doprevádzali, znovu, keď aj začínali studené, kým prišli do Laodicei, boli vlažné. Neboli už viacej studené. Ale ešte okrem toho bol ďalší problém, ktorý sa zjavoval, a stále viacej a väčší problém to bol, že tá voda bola veľmi plná minerálov, medzi ostatným kalcium alebo aj iné minerály, ktoré tie cievy zapchávali. Ako voda prechádzala cez tie cievy, nanášali ďalšiu vrstvu toho, že vlastne tie cievy už potom boli veľmi, veľmi malé, veľmi úzke. Ale ešte ďalší problém bolo, že ako voda potom prechádzala tými, predsa len trošku ešte strhávala, takže aj sa lepilo z tej vody, ktorá prinášala, ale predsa aj bralo ešte ďalšie z týchto materiálov, že po mnohých rokoch, ako tento vodovod fungoval, vraj tá voda, keď už bola nepoužiteľná. Prečo? Lebo keď pozbierala ešte ten kalcium, alebo ktorékoľvek ešte tam boli minerály, to bola voda, od ktorej ľudia zvracali. Bola nepoužiteľná táto voda. A Pán Ježiš používa tento obraz, ktorý Laodicejčanom bol veľmi dobre známy. On hovorí, že kiež by si bol studený, alebo horúci, ale takto, že si vlažný, ja ťa musím vypľuť zo svojich úst.
Pán Ježiš im vraví, ty si taký nechutný, že ja teba musím vyhodiť zo svojich úst. A toto slovo, ktoré je tuto použité, že vypľujem ťa zo svojich úst, je veľmi zjemnený preklad toho, čo je tam napísané. A tam píše, vyvrátim ťa zo svojich úst. To keď prekladali Bibliu, tak sa snažili to zjemniť, aby to nebolo až také nepríjemné, ale až tak silné je toto slovo, ktoré sa tam používa. Vyvrátim ťa zo svojich úst. Pán Ježiš im chcel ukázať, vy sa stávate ako tá voda, s ktorou máte problém. A vedomí ste toho problému, ktorý máte s tou vodou, ale vy ste ako tá voda. Vy ste pre mňa nepoužiteľný. No teraz vlastne toto, keď hovorí, že ja, kiež by si bol taký alebo onaký. Kiež by si bol studený alebo horúci. Teraz toto je ďalšia taká diskusia, ktorá existuje, že čo týmto pán chcel povedať. Lebo na prvý pohľad nám to takto vyzerá, že studený alebo studené srdce je také, ktoré je zatvorené, ktoré je tvrdé, ktoré nechce počúvať za pána, že? A na druhej strane horúce srdce je také, ktoré je otvorené, ktoré chce počuť, ktoré chce prijať to, čo pán hovorí. Ona ďalej v pokračovaní hovorí, že buď horlivý a kajaj sa. Inými slovami, zapáľ sa, buď horúci. Aj hneď by sme prepoznali, že to je niečo pozitívne. Aj naozaj to tak aj vyzerá, že nám tento obraz hovorí, ako keby hovorí o stave človeka, v ktorom sa človek nachádza. Môžeme byť alebo takí, ktorí sme studení alebo zatvorení pre slovo, pre pôsobenie Ducha Svätého, alebo že by som bol aby som bol horúci ako ten, v ktorom srdci pán môže pracovať. Horúci znamená, môžem byť použitý vo svojom kráľovstve. A čo je vlažný? Kto je vlažný? Vlažný kresťan je kresťan, ktorý by sme mohli povedať, že je ľahostajný. Vlažnosť prichádzala v tejto vode, vlažnosť vody prichádzala z toho, že začalo byť horúca, alebo začala byť studená tá voda. S postupom toho času ona sa prispôsobila temperatúre, ktorej sa nachádzala. Vlažný kresťan je taký, ktorý podľa toho, v ktorom prostredí sa nachádza, prispôsobuje sa tejto kultúry, ktorej sa nachádza. A pán Ježiš hovorí, že toto je niečo, čo sa mne nepáči. A to dokonca tak veľmi sa mi to nepáči, že ja teba vyhodím von od seba. Ja teba odmietnem. Lebo keď on tu hovorí, že o tom vyvracaní, tak vlastne kedy prichádza k tomu, že niečo vyvrátime? My všetko to, čo zjeme alebo čo popijeme, naše telo to berie. Znamená, že použije si, čo môže si z toho použiť. Ani nevieme, ako to funguje v našom tele. Vieme, že to proste príde do žalúdka, žalúdok to rozloží, potom sa to ďalej ide do črieva, tam v črevách sa dejú rôzne procesy, že naše telo čo najviacej z toho, čo zjeme, využije. Aby sme mohli byť zdraví, aby sme mohli rásť, najmä keď sú deti v otázke, že v jedle je sila, by sme povedali, že keď jem, tak silniem. Ale keď sa stane nejaký problém, že to telo odmietne prijať z nejakého dôvodu toto jedlo, ktoré sme jedli, tak ide späť tou istou cestou, ktorou prišlo dnu. To znamená, že to telo neprijalo toto, čo bolo vložené do úst. A keď hovorí túto pán, že vypľuje týchto ľudí, hovorí, vy nie ste diel môjho tela. Vy nepatríte medzi môj ľud. Lebo telo Kristovo je iný názov pre cirkev. A ak niečo nepatrí do nášho tela, tak ho vyhodíme von. Ak niečo nepatrí do Kristovho tela, pán Ježiš hovorí, ja vás vyhodím von. Toto je veľmi, veľmi vážne varovanie, ktoré pán Ježiš dáva týmto ľuďom.
ale nie je jediné. Nachádzame aj na iných miestach, že čítame, že za Pánom Ježišom, keď aj prichádzali ľudia, ale on im povedal, že odíďte odo mňa, lebo vás nepoznám. Alebo čítame, že aj Pán Ježiš hovorí, nie každý, kto mi povie, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale len taký, ktorý koná vôľu môjho Otca nebeského. A keď vlastne tu hovorí o tom, že nie si ani studený, ani horúci, ale si vlažný, my by sme povedali mláky, že? Ale po slovensky sa povie vlažný. A pretože si vlažný, to znamená, že slovo, ktoré si počul, aj keď sa nazývaš kresťanom, slovo, ktoré si počul, ako keby vôbec nemalo žiadny dopad na teba. Počujem slovo, ale s ním nič nerobím. Mohli by sme povedať, že na jedno ucho vojde, na druhé ucho vyjde. A Pán Ježiš im chce ukázať, že toto je váš problém, ktorý máte. Vy ste vlažní kresťania, ktorí sa príliš spoliehate na seba a nespoliehate sa na mňa. A preto hovorí, kiež by ste boli studení alebo horúci. Ale znovu prichádzame k tomu, že a prečo by si Pán prial, aby ľudia boli studení, aby, inými slovami, aby odmietali to, čo Pán hovorí. No to je jeden spôsob, ako môžeme chápať tieto slova, kde Pán si vlastne praje, aby ľudia jasne prepoznali pravdu ako pravdu. Lebo čo sa vlastne deje s ľuďmi, ktorí sa zatvárajú pred Bohom? Počuli slovo, aj vedome sa rozhodli a povedali, ja nechcem s tým mať nič. Spoznali pravdu, ale vedome ju odmietli. A na druhej strane, ten, ktorý je horúci, ktorý je zapálený za Pána, on počuje slovo a ochotne ho prijíma, aj žije podľa toho slova. Ale vlažný kresťan je ten, ktorý počuje slovo, ale nič s tým neurobí. Vyznáva Ježiša ako svojho Pána, ale žije si po svojom. Možno aj číta slovo, možno aj chodí niekde do spoločenstva, ale nedovoľuje, že by sa slovo Božie jeho dotýkalo. Nechce sa zmeniť, nechce sa prispôsobiť tomu, čo slovo Božie hovorí, ale sa prispôsobuje tomu prostrediu, v ktorom sa nachádza. Prispôsobuje sa kultúre, v ktorej žije. Zdá sa, ako keby, aspoň to je jeden taký možný výklad, kde Pán hovorí, že ja si prajem, skôr možno, aby si bol taký, ktorý odmieta, lebo s takým môžem pracovať. Ale ak si ty presvedčený, lebo ďalej mu ukazuje na problém, že ty si myslíš, ty si hovoríš, že taký som, onaký som a vlastne ani sa nevidíš v zrkadle, že si biedný, že si chudobný. Oni ani nevedeli prepoznať, že je nejaký problém v ich živote. Myslí si, že všetko je v poriadku. A Pán hovorí, že s takými sa najhoršie, najťažšie pracuje, ktorí si myslia, že je všetko v poriadku. Veď takí boli aj farizei, s ktorými sa Pán neustále hádal. Lebo oni boli presvedčení v svoju pravdu a v skutočnosti boli taktiež slepí, biední, úbohí. Poznali písmo, veľmi dobre ho poznali, ale nič s tým nerobili. Oni aj vyznávali správne veci, ale nežili podľa nich. Preto aj Pán Ježiš v jednej chvíli hovorí, že robte to, čo oni vravia, ale nerobte to, čo aj oni robia. Tam bol taký rozkrok medzi tým, čo rozprávali, čo vyznávali, aj to, čo robili. Ešte ako je možné žiť takým životom, že mám správne slova, mám správne vyznanie, ale môj život je v rozkroku s tým. Žijem si celkom inak. Hovorím o odpustení, ale sa nie som ochotný odpustiť svojmu blížnemu, keď sa voči mne previnil. Hovorím o láske, ale svojho blížneho nenávidím. Iných možno kritikujem a ukazujem na ich chyby, na tú možno smietku, ktorá je v ich oku, i vierko, a nevidím brvno vo svojom vlastnom oku. A Pán Ježiš hovorí, vy ste pokrytci, keď takéto veci robíte. A neustále farizejov nazýva pokrytcami, lebo jedno rozprávali a celkom niečo iné žili.
A tak ľahko môžeme sklznúť aj my do takéhoto stavu. Zoberme ktorýkoľvek pohár vody alebo nejakú nádobu, do ktorej položíme vodu. Ak ju dáme, povedzme, zohriať tú vodu, že by aj vrela. Keď ju dáme preč, keď ju, povedzme, necháme na stole, čo sa po určitej dobe stane s tou vodou? My by sme čakali, že neustále bude vrieť, hodinami, dňami bude stále voda vrieť, lebo bola predtým vrela, že? Lenže voda po veľmi krátkom čase ochladne a vlastne príde na temperatúru miestnosti, v ktorej sa nachádza. Alebo ak by sme vybrali vodu z mrazničky, by sme čakali, že hodinami, dňami ostane taká zamrznutá voda. Ale ak ju vyberieme a položíme ju na stôl, po krátkom čase sa voda otopí a znovu sa prispôsobí temperatúre tej miestnosti alebo toho prostredia, v ktorom sa nachádza. A toto je obraz vlastne aj s kresťanom, že ja, kýmkoľvek sa nachádzam, voda, kýmkoľvek sa nachádza na šporáku, tak bude vrieť. Ak sa vzdiali, začne chladnúť. Ak som ja v blízkosti Pánovej, budem horieť za Pána. Ak sa od Neho vzdialím, čo sa so mnou stane? No to isté, čo sa aj s vodou stalo. Čím som bližšie k radiátoru, k peci alebo nejakému niečomu, čo hreje, tak aj ja budem teplý, budem horúci. Ale ak sa od toho radiátora, od tej peci vzdialím, ja budem chladný. Toto je vlastne taký boj, ktorý neustále musíme viesť v našom živote. A Pán Ježiš im hovorí, takýto, že si vlažný, že nie si ani studený, ani horúci, si nepoužiteľný, tak ako tá vaša voda, ktorá je nepoužiteľná, a ja ťa budem musieť vyvrátiť zo svojich úst. Neprajem si, že by si bol pri mne, že by si bol v mojich ústach. Ale existuje ešte jeden druhý spôsob, ako by sme mohli povedať, že to studený znamená. Ako som povedal, že existujú rôzne názory, lebo takto na jednej strane má to zmysel, ako sme povedali, a to, že keď je niekto studený, je zatvorený voči Pánovi, ale predsa len Pán sa môže aj takého človeka ľahšie dotknúť ako niekoho, kto je vlažný, kto je presvedčený, že je v pravde, ale vlastne len je zaslepený. Druhý spôsob, ako niektorí chápu tieto slova, je v tom, že hovorí, že keď zoberieme studenú alebo horúcu vodu, tam nepoužíva, že jedno je lepšie alebo druhé je horšie. A jedno môže byť dobré, aj horúca voda môže byť dobrá, aj studená voda môže byť dobrá. Presne tak, ako preto aj dovážali tú vodu z týchto prameňov. Horúca voda sa mohla použiť na varenie. Horúca vlastne voda bola aj, mala také liečivé vlastnosti. Takže bola užitočná horúca voda. Ale aj studená voda sa ešte ako môže použiť? V tomto kraji je oveľa teplejšie, ako je u nás. A my vieme, aké je to osviežujúce, keď je horúci deň a keď máme vodu, ktorou sa môžeme osviežiť. Dokonca nemusí byť ani veľmi studená. Keď je horúci deň, ešte ako nám môže byť príjemný pohár studenej vody. A tuto sa zdá, ako keby znovu je tá predstava toho, že aj jedno môže byť použiteľné, aj druhé môže byť užitočné. Ale voda, ktorá je vlažná, je taká, ktorá je nepríjemná. Voda, ktorá sa nemôže použiť, a preto jednoducho ťa vypľujem zo svojich úst. Každopádne, či tak alebo tak budeme chápať tieto slova, ktoré hovoria o tom, čo znamená presne studený. Či je to ten, ktorý odmieta Pána, alebo budeme chápať, a ja by som sa skôr priklonil k tomu druhému chápaniu, že lebo nemyslím si, že by Pán naozaj povedal, že radšej si prajem, že by si ma nenávidel. Alebo radšej by som si prial, že by si zatvoril svoje srdce predo mnou. Ale tam hovorí o takom inakšom spôsobe alebo inakšom prístupe, ktorý si taktiež Pán môže použiť.
na to, aby sme boli použiteľní v jeho kráľovstve, aby sme boli užitoční pre jeho kráľovstvo. Ale každopádne, či tak alebo tak chápeme slovo studený za slovo vlažný, tu nemáme pochybnosti. Vlažnosť hovorí o ľahostajnosti. Hovorí o takom strašne smutnom stave, do ktorého sa človek môže tak ľahko dostať ako pohár vody, ktorú necháme na stole. Od toho, ktorý horlil, ktorý bol zapálený, zrazu prichádzame po niekoho, komu je všetko jedno, čo sa deje. Nevieme, čo je to, čo spôsobilo presne, že Laodicea prišla do tohto stavu. Či to môžeme materiálne bohatstvo, či môžeme tomu pripísať všetko tomu, že boli bohatí, že boli sebastační, alebo boli tam aj, ako sme si všimli, že pravdepodobne tam prišli aj niektorí falošní učitelia, ktorí začali umenšovať pána Ježiša Krista, alebo teda začali hovoriť o ňom menej, ako on v skutočnosti bol. Nevieme presne povedať, že čo mohol byť presný dôvod, ale to, čo vidíme, to, čo vieme, je, že toto je niečo, čo pán si nepraje vôbec, aby toto bola, že by v takomto stave bola jeho cirkev. Keď si pozrieme tento obraz toho, že pán chce vypľuť takúto cirkev, ktorá je vlažná, mohli by sme sa pýtať, a odkiaľ sa cirkev nachádza v pánových ústach? Že by ju vypľul zo svojich úst, ako sa tá cirkev dostala do jeho úst? Keď čítame u apoštola Pavla, kde hovorí, on to aj na viacerých miestach poukazuje na cirkev ako na telo Kristovo, najviacej v liste Efezanom, prirovnáva cirkev ku telu Kristovmu. A hovorí o rôznych údoch, ktoré tvoria, činia toto telo Kristovo. A hovorí, že nie každý je oko, nie každý je ruka, ale každý je pre niečo. Každý má nejaké obdarovanie, ktorému pán dal, s ktorým sme pozvaní, aby sme slúžili jeden druhému a na tento spôsob vlastne slúžime samému pánovi. Ale keď zoberieme na tom tele, že sa nachádzajú aj ústa, čo ústa robia? Ústa rozprávajú, ústa zvestujú, ústa hlásajú. Mohli by sme povedať, že my ako cirkev celá v istom zmysle sme tie ústa, lebo zvestujeme evanjelium celému svetu. Hlásame. Ja som vždy tak zamýšľal, že, alebo ako nám je aj napísané, že Kristus je hlava. Ale predsa len nie on je ten, ktorý rozpráva takým hlasom, ktorý je možno počuť tuto na zemi. My sme tí, ktorí rozprávame. My sme tí, ktorí zvestujeme evanjelium. My sme tí, ktorí sme pozvaní, aby sme rozprávali. My sme ako cirkev vlastne tie ústa, ktoré hovoria. Ale aké strašné je, keď hovorí, že stačilo, už viacej nebudeš hovoriť v mojom mene. Už viacej nebudeš hlásať moje slovo, ja ťa vypľujem zo svojich úst. Už viacej ti nedovolím, aby si v mojom mene niečo povedal. Toto vnímame v poslednej dobe, že sa deje. Že do cirkvi prenikli znovu také neskutočné učenia, ktoré sú falošné a ktoré sú odporné. A ako nikdy predtým si tieto slova viem predstaviť, že by pán znovu hovoril dnešnej cirkvi, ja už viacej nedovolím, že by si v mojom mene hovoril, lebo tie veci, ktoré v mojom mene hovoríš, sú pre mňa odporné. Medzi ostatnými je vlastne to zľahčovanie hriechu, že si hovoríme, že ale to kedysi bolo hriech, teraz nemusíme na nič, nemusíme vôbec sa s tým hriechom trápiť, proste ktokoľvek si príde taký, aký si a zostan taký, aký si. Nemusíš sa meniť, nemusíš nič pracovať, len buď taký, aký si. Potom prichádzame presne do takého stavu, že ja počúvam o tom, že potrebujem odpustiť, že potrebujem robiť pokanie, ale ja to nerobím, lebo na čo? Na čo by som sa kajal?
Na čo by som ľutoval za niečo, čo som robil? Veď ja, to sú len chyby. Veď Pán je dobrý, on odpustí, on prehliadne cez prsty. Veď ja nie som ako môj sused, no ten je hriešný. Veď ja som dobrý v porovnaní s ním. Ale Pán Ježiš hovorí, už viacej v mojom mene hovoriť nebudeš. Odporný si mi a ja ťa vyvrátim zo svojich úst, lebo hovoríš veci, ktoré som ja nepovedal. Čo je to, čo Pán Ježiš od samého začiatku svojej služby hovorí? Ktoré bola prvá kázeň, ktorú kázal? Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo kráľovstvo nebeské. My si neuvedomujeme, že hriech je ten, ktorý nás od Boha vzdialuje. A kým sa s hriechom nevysporiadame, my sa k Bohu priblížiť nemôžeme. A preto jedine cez pokánie Boh môže sa vysporiadať s hriechom v mojom živote. A preto je to prvý krok k tomu, že by som sa priblížil k Bohu. Ak ja nikdy neoľutujem svoj hriech, ak nikdy neučiním pokánie zo svojho hriechu, ja nie som blízu Boha. Lebo som odmietol tento prvý krok urobiť, učiniť pokánie. A preto ich on aj v následovnom verši, budeme to vidieť, preto ich hovorí, že čiň pokánie. To je zvesť, ktorú takmer každej z tejto cirkvi hovorí. Kajaj sa, čiň pokánie. Toto je prvý krok, ktorý sme možno preskočili, ale nemôžeme preskočiť. Toto je prvý krok. Čiň pokánie, horli, buď horlivý, kajaj sa. Toto je zvesť, ktorú Pán má pre túto cirkev. Inak už viacej nebudeš v mojich ústach, lebo ťa vyvrátim. Ale je ešte jeden spôsob, ako môžeme chápať tieto slová, že sa nachádzame v Pánových ústach. Je ešte jedna služba, ktorú Pán vykonáva pre nás, každého jedného z nás, a to, že sa za nás prihovára. Má nás v ústach v tom, že sa za nás prihovára. Prihovára sa Otcovi nebeskému. Ako by to strašne vyzeralo, že Pán hovorí, že by Pán povedal aj nám, už viacej sa za teba prihovárať nebudem. Moja milosť za teba skončila. Nie si ani studený, ani horúci, ale takýto vlažný, takýto odporný. Ja ťa vyvrátim zo svojich úst, už viacej v mojich ústach nebudeš. Či na jeden alebo na druhý spôsob by sme tieto slova chápali, nechcíme byť vypľutí z Pánových úst. My sme pozvaní ako cirkev, aby sme hlásali jeho slovo. Ale nie tak, ako nám zodpovedá, ale tak, ako nás on posiel, aby sme hovorili tú pravdu. Lebo pravda je tá, ktorá vyslobodí. Nie klamstvo je to, ktoré vyslobodzuje. Klamstvo zotročuje. Klamstvo zaslepuje. Klamstvo nás okráda. Ale vtedy, keď hovoríme pravdu, keď žijeme v pravde, to nás oslobádza, otvára naše oči, obohacuje nás. Chcíme, alebo prajme si, aby Pán aj ďalej sa za nás prihováral, lebo bez jeho pomoci nemôžeme nič učiniť. Pán Ježiš v Evanjeliu podľa Jána v 15. kapitole, tam nachádzame obraz toho, že on seba predstavuje ako vinný kmeň a hovorí, že my sme ratolesti. On hovorí, že ak zostaneme na ňom, ak ako ratolesti ostaneme na tom vínom kmeni, tak vtedy budeme môcť vykonať všetko to, čo od nás žiada. Všetko budeme môcť vykonať. Ale ak budeme ratolesti, ktoré budeme si po svojom robiť, budeme odlomení a hodení do ohňa. Toto sú veľmi vážne slova, ktoré Pán Ježiš mal pre cirkev v Laodicei. Ale jedna veľmi povzbudivá vec predsa v tejto veci, v týchto slovách nachádzame. A to je, že on tu používa akoby budúci čas. On to nevraví, že pretože si taký bol, ja som ťa už vyplul a už viacej s tebou nechcem mať nič. A ešte v tom nasledovnom verši on hovorí, buď horlivý a kajaj sa, ešte len jednu šancu im dáva. Toto je tvoja diagnóza, toto je tvoj stav, v ktorom sa nachádzaš a ja ťa vypľujem.
ale ešte stále ja tebe dávam jednu šancu. A to budeme vidieť aj na budúce, kde on hovorí, že ja tebe radím, mám pre teba jednu radu. Poď ku mne, aby si si zadovážil všetko to, čo si myslíš, že máš a vlastne nemáš. Preto buď horlivý a kajaj sa. Toto sú slová, ktorými Pán preukazuje svoju láskavosť, svoje milosrdenstvo ešte voči ním. Dáva im veľmi ťažkú diagnózu, dáva im, veľmi ťažké sú slová, ktoré ku ním hovorí, ale predsa len ešte jednu šancu im dáva. Toto je prípad aj v živote každého jedného z nás. Pán nám ukazuje znovu aj znovu na hriech, ktorý je prítomný v našom živote, nie preto, že nás chce mučiť, alebo preto, že on nechce nás vypľuť, veď on nás miluje. A preto nám znovu sa aj znovu prihovára, aby sme toto napravili vo svojom živote. Aby sme sa aj odvrátili od hriechu, že by sme sa aj my zapálili, aby sme aj my horlili a že by sme sa aj my kajali. Aby sme ho aj my vpustili dnu do svojho života, do svojho srdca. Aby sme aj my od neho dostali to bohatstvo, ktoré nám núka. Aby sme aj my spolu s ním jedli, aby sme aj my spolu s ním sedeli na tróne. To je to, čo Pán chce, veď preto aj prišiel na túto zem, aby nám toto zabezpečil, aby nám toto dal. Si neviem predstaviť, aký žiaľ, aký smútok prežíva, keď my toto odmietame. A keď si hovoríme, ja teba nepotrebujem, ja to všetko môžem sám zvládnuť. Pán, keď aj poukazuje na hriech v našom živote, on to robí, pretože nám chce dať ešte jednu šancu. Chce nám dať ešte jednu príležitosť, aby sme si povedali, toto zarmucuje mojho Pána, nebudem toto robiť viacej. Nech nám Pán je milostivý, aby sme sa vedeli modliť, aby nás Pán ochránil pred vlažnosťou, aby nás Pán ochránil pred slepotou, alebo pred hluchotou, aby sme nevedeli ani počuť, alebo nevedeli prepoznať, čo je to, čo Pán k nám hovorí. Nech nám Pán je milostivý, aby sme nikdy neprestali počuť jeho hlas, ktorý k nám hovorí. Aby sme ho mohli počuť, poslúchnuť, žiť podľa toho, čo nám on hovorí. Lebo v jeho slovách je život. On prišiel nám dať život a on chce nám, a chce, aby sme žili, chce, aby sme boli spolu s ním v celej večnosti. Nech nám tieto slová sú naozaj k povzbudeniu. Aby sme každodenne sa odvracali od všetkého toho, čo nám tento svet núka. A že by sme my sami sa rozhodli, že budeme horliť za Pána. A že budeme odhadzovať všetko to, čo Pána zarmucuje. To, čo nám škodí. Čo nás spôsobuje, že by naše zmysly otupeli. Že by sme aj my sa stali ako tá voda, ktorú necháme na stole. Že by sa prispôsobila temperatúre v miestnosti, v ktorej sa nachádza. Ale nech Pán nás zapáli, aby sme horlili za Neho a aby sme Mu celým svojim srdcom patrili a slúžili a za Ním kráčali. Amen. Amen.